Rača sa ešte v roku 2012 zadlžila úverom, ktorý si zobrala na rekonštrukciu základných a materských škôl a Račianskeho amfiteátra. Jeho rekonštrukcia sa však nekonala. Úver, ktorý je de facto v rozpore s úverovou zmluvou, bude mestská časť splácať ešte 8 rokov. Mestská časť Rača si zobrala ešte v roku 2012 úver na rekonštrukciu základných a materských škôl. Miestny úrad pritom nevyužil dostupné vlastné zdroje na postupnú rekonštrukciu týchto zariadení. Mestská časť si na financovanie týchto akcií zobrala na začiatku alebo v druhej polovici roku 2012 normálny komerčný úver, aby sme mohli začať tieto stavby robiť skôr, pretože rozhodnutie o poskytnutí nenávratného finančného príspevku nám z riadiaceho orgánu prišiel až v máji tohto roku. Vzhľadom na stav finančných prostriedkov a hotovosti, ktorá bola k dispozícii ako na účtoch v tej dobe, a vzhľadom na nepripravenosť, čo sa týka ako rozpočtu jednotlivých akcií, ktoré mali, o ktorých sa hovorilo, že majú byť kryté úverom, tak som mala vážne výhrady voči tomu, že by sa mal brať úver v takej výške. Pôvodným zámerom pána starostu bolo čerpať úver na opravu miestneho úradu, čo po vôle obyvateľov, ale aj niektorých poslancov sa úver zobral na rekonštrukciu, údajne na rekonštrukciu škôl a škôlok. V mestskej časti sa v tom čase rozmohla petícia, v ktorej dali občania radšej jasný nesúhlas k tomu, aby si mestská časť zobrala úver. No, ja som tú petíciu podporila v tom zmysle, že to čerpanie úveru sa mi zdalo, bola som presvedčená vzhľadom na to, že som aj členkou finančnej komisii v miestnej časti Rača ako odborník, neposlanec. Bola som tam delegovaná, schválená poslancami. Úver vo výške 1 300 000 eur môže za doteraz známych podmienok priviesť mestskú časť až k nútenej správe. Vyčerpali sme celých 1 300 000 eur a mestská časť bude ešte ďalších, okrem tých 2 rokov, kde už splácame, ešte ďalších 8 rokov tento úver splácať. Najhorší variant by bol ten, že by sme išli do nútenej správy. Ja veľmi dúfam, že sa nám podarí konsolidovať tieto verejné financie. Treba však poukázať na to, že prvým krokom nového starostu bude zaviesť krízový režim vo vynakladaní finančných prostriedkov, aby sme tento dlh dokázali splatiť. V akom stave bude kasa mestskej časti na konci obdobia, odmietla prednostka úradu Pešková komentovať. Čo však stojí za zmienku je, že občania o dlhu mestskej časti nevedia. Že je zadlžená, to neviem o tom, nie. Ako vnímate tento fakt? No ale neviem, že kvôli čomu je zadlžená. No tak na to vám ja ťažko poviem, ja neviem, nepoznám rozpočet račianskeho starostu, aký je rozpočet na Raču, či dostáva dosť, alebo málo, alebo veľa. To skutočne k tomu sa neviem vyjadriť ako občianka. Nemám k tomu prístup, aby som si to niekde naštudovala. Hoci som ekonómka, takže by som to možno vedela posúdiť, ale neviem, nemám žiadne zdroje na to, aby som to nejako posúdila. Tak vadí, tak jasné, že vadí, ale tak nevedel som o tom, ja sa nejak na to nezaujímam, takže... No je to akože aj v správach to bolo, potom aj čo sa vie, ako také šepkanie, povieme tomu. No tak informovanosť není akože absolútne tuná, lebo je tu dosť aj starších občanov a oni sa nemajú k tomu ako dostať. Každý nemá internet, každý nemá prístup k týmto informáciám. A potom je to aj tak, že tí starí ľudia idú voliť toho, koho poznajú po mene. Povieme si to tak, že viac menej po mene ho poznajú a nevedia ani, čo bude robiť ten človek ani ako sa bude správať. A bohužiaľ musím konštatovať, že ľudia vôbec netušia, v akom strašnom stave sa Rača nachádza, čo sa týka dlhov. Hoci sa rekonštruovali budovy materských a základných škôl, škola na Plickovej ulici zostala bez povšimnutia. Základná škola Plicková, musíme povedať, že je v správe hlavného mesta Bratislavy. Mestská časť Rača túto školu z určitých dôvodov magistrátu vrátila. V časoch, kedy si túto základná škola bola vytvorená, to bolo v období, keď bolo menej žiakov a prišlo k zlúčeniu žiakov tejto základnej školy so základnou školou na Hubeného a správa majetku sa odovzdala hlavnému mestu. Následne to hlavné mesto túto budovu prenajalo nejakému súkromnému investorovi, ktorý tam začal s prácami. Určite to bolo aj medializované, on tam mal záujem vybudovať, myslím, že nejakú strednú školu
alebo aj vysokú školu. Bohužiaľ, on sa v tých prácach zastavila, tá budova momentálne chátra. My sme predstavili projekt obnovy základnej školy s tým, že by sme v podstate urobili spojenú materskú školu so základnou školou, čo je výnimočné na tomto, že sa budeme zameriavať na nemecký jazyk, pretože Rača bola kedysi nemeckou dedinou. Takisto sa rekonštrukcie nedočkal ani známy račiansky amfiteáter. Účelom úveru je aj rekonštrukcia amfiteátra a na tento účel tento úver ani nebol použitý. To znamená, že môžeme konštatovať, že úver, ktorý mestská časť čerpá v rozpore s úverovou zmluvou. Martin Chlebovec, Západoslovenská televízia.